pesto je domáce, áno? Áno. Jedna jediná škoda, že ho není viacej, lebo je brutál. To pesto bolo fantastické, tam sa tak tie chute rozlínali. Dúfam, že to bude aspoň stáť za to dlhé čakanie, Johnny. Bude to stáť za viac, jak celá tvoja včerajšia večera. Áno. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.